A poblahoželať vám v prvom rade, že ste to vydržali samozrejme s touto kapelou a je to 20 rokov. A teraz vám slova poviem asi o každom také krátke slovo. Takže Igor, v pivovare je to veľká páka, ale čapované pivo ho neláka. Na výlety s ľudkou chodí, pri hruške si polahodí. Dáška spieva, fidlika, niekedy nám uniká. Serióznosť jej daná, je to jedna veľká dáma. Edo, to je autorita, isto, aj mňa sa to týka. Katka ho však rýchlo schladí, na párty ho však vždy doladí. Marek režie hudobník, a o chvíľu ženík aj stavebník. Miela Natálka ho naháňa a on s parobkami vyhráva. Piťko v sambe zapomína, na rezervu neprepína. Beátka ho riadi riadne, prídu aj tak neporiadne. Vlado Grežie veľká páka, robota ho však neláka. Na ľudku to všetko hádže, kým si to s ňou nerozhádže. Joško zvaný Kačala, dlho s nimi... Neznám. Jara písala, ale na to bez hala. Živnú kávu, to on rád. S nimi je veľký kamarát. Ďakujeme.